Aj v piatok 12. augusta sme pripravili krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič dnes navštívil železničnú stanicu Stará Pazova. Pri tej príležitosti vyhlásil, že vďaka veľkej investícii do železníc sa výrazne zlepšil tento druh dopravy v našej krajine. Očakáva sa, že počas tohto roku až do konca decembra sa vlakmi prevezie okolo 5,5 milióna cestujúcich, čo by bolo dvakrát viac než vlani. Keď sa porovná napríklad júl tohto roku a júl vlani, za tento jeden mesiac tohto roku spoločnosť Srbia Voz mala tržbu 340 miliónov dinárov a vlani v júli 158 miliónov. Najkvalitnejšími koľajnicami budú prepojené nielen Belehrad a Nový Sad, ale aj ďalšie veľké mestá a pracovať sa bude aj na zlepšení kvality služieb, povedal Momirovič. V Novom Sade si za prítomnosti premiérky Anny Brnabičovej a primátora Miloša Vučeviča pripomenuli Medzinárodný deň mládeže. Na pracovnej schôdzi sa tu stretli delegácie štyroch miest z Nišu, Mionice, Sombora a Subotice. Premiérka vyhlásila, že mladí ľudia potrebujú priestor na svoje aktivity a tvorbu, pričom musia mať dobrú komunikáciu s miestnou samosprávou. Nový Sad je príkladom, ako sa to dá realizovať. Novosadský primátor Vučevič podčiarkol, že Nový Sad bol v roku 2019 Európskym sídelným mestom mládeže. Na schôdzi sa aj prezentovali aktivity, ktoré by sa mali realizovať aj v mládežníckych strediskách v ostatných mestách a plánované sú aj projekty renovácie objektov, ktoré by sa potom mohli využívať ako mládežnícke strediska. Medzinárodný deň mládeže bol vyhlásený v roku 1999 zo strany Organizácie spojených národov. Vláda Srbska rozhodla o zrušení zákazu vývozu všetkých druhov oleja potom, ako bol kompletne preskúmaný stav zásob v skladoch, ale aj rekordný počet plochy, na ktorej rastie slnečnica. Zodpovedné inštitúcie budú naďalej monitorovať situáciu na trhu a podľa toho sa budú robiť ďalšie opatrenia, uvádza sa v oznámení vlády. Prioritou je uspokojiť najprv potreby domácich občanov. Na zasadnutí bolo prijaté aj rozhodnutie o dočasnom znížení spotrebných daní z niektorých ropných derivátov o 10%. Na ďalších 7 dní predĺžili zákaz na vývoz eurodízlu N590. Ministerstvo obchodu zverejnilo dnes nové ceny ropných derivátov, ktoré budú platiť následujúci týždeň. Podľa nového cenníka benzín BMB 95 zlacnil o 4 dináre, takže jeho cena je teraz 180 dinárov za liter. Eurodízel zlacnil o 2 dináre, cena je 207 dinárov. Počas letných horúčav v Srbsku takmer denne dochádza k požiarom v exteriéroch. Na území Sriemského kraja požiarníci od polovice júna do dnes štartovali k požiarom 181 krát, z toho 109 krát išlo o hasenie suchej trávy a nízkeho porastu a 26 krát horeli strniská. Za rovnaké obdobie požiarníci v Starej Pazove riešili 48 požiarov, z čoho v 28 prípadoch horela tráva a nízky porast a 12 krát strniská. Najčastejšími príčinami vzniku požiaru je ľudská nedbanlivosť a nepozornosť, spaľovanie zvyškov rastlín, iskry z výfukov nákladných aut a poľnohospodárskych strojov, ktoré dopadajú na suchú trávu pri cestách a môžu viesť k požiarom, najmä teraz, keď je horúco a obdobie bez zrážok. Požiare spôsobujú veľké materiálne škody a môžu ohroziť bezpečnosť ľudí. Dym v blízkosti ciest môže zavadzať šoférom, lebo je viditeľnosť horšia. V prípade požiaru je potrebné okamžite kontaktovať požiarníkov na číslo 193. Menšie požiare sa občania môžu pokúsiť uhasiť sami, ale nikdy nie tak, aby pritom riskovali svoje zdravie. Apeluje sa na občanov, aby nespaľovali trávu, zvyšky rôznych plodín, bylín, listy, pretože oheň sa dokáže neočakávane rozšíriť mimo kontroly. Pri požiari, ak sa zistí páchateľ, fyzickej osobe hrozí pokuta vo výške 10 000 dinárov, právnickej osobe od 300 000 do 1 000 000 dinárov. Zakázané je aj zakladať oheň v lese vo vzdialenosti 200 metrov od okraja lesa, okrem miest, ktoré sú na to určené a riadne označené ako ohnisko.
Stagnácia vo vegetácii kvitnúcich rastlín spôsobená vysokými teplotami a nedostatkom vlahy má veľmi negatívny vplyv na vývoj včelstva, predovšetkým na kladenie zárodkov tzv. Zimných včiel. Tento proces je spomalený v dôsledku nedostatku čerstvého peľu, ktorý je pre včely hlavným zdrojom potravy aj vody. To včelárom momentálne spôsobuje najväčšie trápenie. Je potrebné skontrolovať úle a urobiť potrebné opatrenia, aby včely prežili. Najmä im treba zabezpečiť vodu, ak v blízkosti nie je prírodný zdroj vody, s čím sa stretáva veľká väčšina staropazovských včelárov. Preto musia včelári denne nosiť vodu do improvizovaných napájadiel, vysvetlil Ľubiša Šandar, predseda Združenia včelárov Jednota Stará Pazova. Na také suchá si zo združenia nespomínajú, ale napriek tomu medobranie je už ukončené a sú spokojní s výnosmi aj kvalitou medu. Zisk z jedného úľa je v priemere okolo 40 kg medu. V auguste sa včeliny už pripravujú na zimu. Skontrolovať treba, či včelám ostalo trochu medu, robí sa triedenie a ošetrenie proti ochoreniam. Včera sa v Bačskom Petrovci vo Veľkej Sieni obce konal okrúhly stôl pod názvom Matica Slovenská v Srbsku – poslanie, vízia, budúcnosť. Išlo o stretnutie pri príležitosti 90. výročia od vzniku Matice Slovenskej v Juhoslávii. Prihovorili sa viacerí významní predstavitelia, napríklad predseda Matice Slovenskej Branislav Kulík, tretí tajomník veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku Boris Konček a po úvodných príhovoroch odzneli viaceré odborné prednášky, medzi inými príspevok predniesol aj podpredseda Matice Slovenskej v Srbsku pre Sriem Janko Havran zo Starej Pazovy. Celkovo v referátoch odzneli podnetné návrhy aj kritické pripomienky. Matica by mala kráčať s dobou, ale nevybočiť z tej základnej cesty, ktorú vytýčili jej zakladatelia. Mala by sa viac sústrediť na sociálnu sféru, mala by k sebe prilákať viac mladých ľudí a svoju prácu koordinovať s Národnostnou radou Slovenskej národnostnej menšiny. To boli niektoré z návrhov. Na záver prítomní prijali záverečné rozhodnutia, ktoré spolu s referátmi budú publikované v zborníku prác. Včera sa v Novom Sade konalo stretnutie srbských a slovenských básnikov pod názvom Srbsko-slovenské básnické kolo. Išlo o tretí ročník a je to najmladšie kultúrne podujatie slovenského spoločenstva v Srbsku. Tentoraz sa prvýkrát usporiadalo v rámci začínajúcich osláv Slovenskej národnej slávnosti. Organizátorom je Slovenský kultúrny klub a spolok novosadských spisovateľov a podujatie podporili Archív Vojvodiny a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Vystúpili tu traja srbskí básnici a traja slovenský. Jedným zo slovenských bol Martin Prebudila zo Starej Pazovy. Elektrodistribúcia oznamuje, že v pondelok 15. augusta od 8. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Golubinciach, v uliciach Šimanovačka od čísla 12 a 19 do konca ulice, Pazovačka od čísla 16 a 19 do konca, Vojačka, Zemunská, Novosadská, Omladinská, Radnička, Begejská a Ďurdevská od čísla 108 a 119 do konca. Počas víkendu minimum slnka bude veľká oblačnosť, v sobotu do obeda možný dážď. Podľa meteorológov v noci zo sobotu na nedeľu by malo pršať a v nedeľu opäť oblačnosť s možným slabým dažďom večer. Teploty príjemné od 16 do 27 až 29 stupňov a čo sa týka vetra, po obidva dni slabo až mierne zafúka zo západnej strany. A tradičná meninová bodka za správami. Vo Vojvodine dnes oslavujú meniny Darina a Daša, v sobotu Ľubomír, v nedeľu Mojmír a Marcela. Piatkové správy končia, príjemný víkend.